Dokážem dohrať Minecraft, keď mi bude Ben hovoriť, čo mám robiť. OK, máme tu drevo, no tak sa ideme opýtať Bena, že či ho môžeme vyťažiť. Dúfam, že nám to dovolí, no tak uvidíme, čo nám na to povie. OK, zavoláme Benovi. Ben, môžem vykopať drevo? Môžem vykopať drevo? Yes. OK, Ben nám dovolil si vyťažiť drevo, no tak ja si ho rýchlo vyťažím. OK, 7 logov mi stačí. No tak ja si tu vykraftím nejaké sticky a crafting table. No by sa mi hodil aj kameň a máme tu lavu. No tak sa opýtam Bena, že či môžem si vyťažiť kameň. Ben, môžem si vyťažiť kameň? Môžem si vyťažiť kameň? Yes. OK, Ben mi dovolil si vyťažiť kameň. No tak môžem si vykraftiť asi základné veci. Asi tu by som nám vyťažil nejaký kameň. Máme 18 kameňa, no tak to nám bude stačiť. Okay, no tak máme veci, ale lopatu nemáme, to nám asi ani netreba, to neviem. A ja by som sa asi vydal týmto smerom, že neviem, či tam niečo nájdeme, alebo nie. No tak ja tam idem a uvidíme, že ako to dopadne. OK, našli sme dedinu, možno po takých 3 minútach, čo sme išli. Tak sa ideme pozrieť, čo tu všetko je. Je tu nejaké jedlo, no tak to si zoberieme, lebo ja už som všetko jedlo zjedol. V tých domoch nič nebude, to som si istý. Tam je nejaká jaskyňa. Pôjdeme tam, lebo tam môžeme mať železo, no tak nech si ho môžeme vyťažiť. A máme tu rovno železo, no tak to som rád. Musím trafiť vodu. No, super. Ideme sa opýtať Bena, či si môžeme naťažiť železo. Ben, môžem si vyťažiť železo? Ben, môžem si vyťažiť železo, prosím. Môžem si vyťažiť železo, prosím. No neviem, no tak mi povedal 2-krát nie a raz áno, no tak ja si naťažím nie všetko, ja len si zoberiem 3 železa. Mi dole napíšte do komentára, že či som mal vyťažiť železo alebo nie. OK, lavové jazero bolo až hore, ja už som tu bol a som si aj tu dal už takto vodu, no tak ideme vyskúšať urobiť ten portál do Nedru. Uvidíme, či mi to vyjde alebo nie. Tak ešte dáme tu takto lavu a máme asi hotový portál, no tak ja idem rýchlo do dediny sa vyspať. OK, už som tu a teraz neviem, ako sa to presne robí, ale viem, že mám drevo zapáliť, no. Jo, nie. Ja som zomrel v lave. No tak môžem ísť naspäť do tej dediny. Pamätám si tak cestu, kde zhruba bola. No tak ja si pôjdem si aj naťažiť jedno železo, nech mám na zapaľovač a ja by som išiel už do toho Nedru. OK, už som naspäť a naťažil som nám aj nejaké železo, aj rovno vypiekol. No tak ja si vykraftím železný armor, nech máme full armor. Ben, môžem ísť do Nedru? Yes. No tak ja nemám najlepšie miesto. No to nevadí, no tak ja si idem hľadať fortresku. Našli sme fortresku, no tak ideme pozabíjať nejakých blazov. Dúfam, že to prežijem. Už sme naspäť z Nedru. Prišiel som o meč, ale máme zase ender perly a aj blaze rody. Ideme za drakom. OK, bereme posteľ a ideme. Akým smerom? No, OK, no tak keď nájdeme ten portál, tak sa asi vidíme. OK, oko už nám ukazovalo, že máme ísť dole, no tak uvidíme, že či tuto bude. Dúfam, že áno. My sme to našli. Si robí srandu. Tu není ani jedno oko. Dávame posteľ. OK, a môžeme ísť do Endu, to sa opýtame Bena, len dúfam, že nám toto dovolí. Ben, môžem ísť do Endu? Yes. Ben nám to dovolil. Keď zabil som draka. No tak to som veľmi rád. Máme tu XP a máme tu všetko. OK, no. A teraz to bude na Benovi, či skočíme do tohto portálu alebo do Voidu. Tak sa o to ideme rýchlo spýtať. Teraz to bude celé na Benovi. Dúfam, že nám dovolí skočiť do toho portálu. Ben, môžem skočiť do portálu? No. To si robí srandu. Ste ho počuli? Ne, kámo. OK, no tak, ako Ben povedal, no tak aj urobím, no tak. To nechcem tam skakať, ale čo mi nezostáva. Tak,